Slovenská pošta navrhuje ďalšie zvýšenie cien svojich služieb. Vyplýva to z návrhu, ktorý je v medzirezortnom pripomienkovom konaní. V marci tohto roka sa už ceny poštových služieb zvýšili o 10 až 40 centov. Za posledný rok ide tak už o druhú zmenu cenníkov. Ceny poštových služieb by mali narásť o necelých 12%, teda priemerne o 16 centov. Za list prvej triedy do 50 gramov by sme mali namiesto pôvodných €20 zaplatiť ponovom €50. O 10 centov porastie aj cena 50-gramového listu druhej triedy. Ceny balíkových zásielok by sa meniť nemali. Klesajú listové balíkové zásielky, rovnako tak aj finančné produkty. Okrem toho na hospodárenie pošty má vplyv aj cena energií, cena pohonných hmôt, inflácia, nárast minimálnej mzdy. Náklady sa výrazne zvýšili aj kurierským spoločnostiam, najmä pre ceny práce, prenajmu priestorov a vysokej inflácie. Napriek neustálému zvyšovaniu efektívnosti procesov a zvyšovaniu produktivity práce nedokážeme tento nárast v celom rozsahu kompenzovať. To zvýšenie cien zďaleka nedosahuje tú infláciu. Ak chceme zabezpečovať kvalitný servis a spĺňať nové právne predpisy a úpravy, musíme našu prevádzku inovovať, zavádzať nové procesy, ktoré doplňajú tie aktuálne. Pošta navrhuje úpravu cien najmä na pobočkách. Chcú totiž motivovať zákazníkov k využívaniu elektronických služieb. Ceny poštových služieb navrhujú zvýšiť začiatkom roka 2024. Andrá Škutová, RTVS.